takýto krásny hrnček na kávu. Je tu výnimočná atmosféra. No poď ty malá buchta, poď, dám ti ale volku. To je Šatúny, naša mačička. No nie úplne naša, ale chodí za nami, lebo vieš, že vždy jej dáme niečo. On už vie, kde má ísť. O tuto ti to dám. Neboj sa, to sú iba naši chalani. No, papaj. Ty si šikovná mačička. Vítam vás pri sledovaní nášho nového vlogu. Berieme vás na veľkonočné trhy. Poriada ich Blue Moon Animal Centrum v Hurgade, čo je útulok hlavne pre pouličné zvieratka. A výťažok z akcie poputujem na pomoc im. Ideme práve okolo Palm Beach Resortu a to viem, že je pre mnohých z vás obľúbený hotel, takže vám ho tu ukazujem pre spomienku alebo pre plánovanie na tento rok. Tu máme aj českú vlajku, ale Slovensku nevidím. Som rada, že Mohamed je ochotný s nami napriek tomu, že drží pôst počas ramadánu, čiže nemôže piť. Vonku je 28 stupňov, ale aspoň, že trochu pod mrakom. Prechádzame severnou časťou Hurgady, ktorá sa volá Ahia. Je to časť, kde žijú prevažne miestni, ale ako vidíte, domy a obchody tu rastú ako huby po daždi, takže sa stáva čoraz zaujímavejšou aj pre cudzincov. Potrebujeme nájsť ešte nejaký funkčný bankomat, pretože chceme vybrať peniaze, keďže na trhoch sa dá platiť iba egyptskými a iba v hotovosti. Tak peniažky sa vyberajú, aby sme mali čo míňať. Vyzerá, že v jednom bankomate peniaze došli. To je tu inak dosť častý problém v Egypte, že nie je to zase úplne, že na každom rohu veľa bankomatov, ani v Hurgade nie. A keď už nejaký nájdete, tak častokrát je totálne bez peniazy vybrakovaný. No ako vidíte, aj tu už sa zväčšuje rad. A kto vie, či ten pán, čo tam je momentálne, nevyberie všetko. Takže, či ja budem mať za čo nakupovať, veru neviem teraz. Mohamed sa usmieva, tak to vyzerá, že máme peniažky. To sa budem usmievať aj ja. Toto je časť, kde som ešte asi nebola. Patrí to stále k tej Ahaji, ale toto vyzerá ako také úplne, že echt púštne mesto. Čo poviete? Rozrastá Hurgada aj do týchto smerov. Čím ďalej viac od mora samozrejme púšť a ľahšie sa tam stavia, lebo je tu viac voľných pozemkov. Pekne nám tu mávajú, ale obávam sa, že sme odbočili trošku zle a stratili sme sa. Tak zabudili sme na nejakú farmu nádhernú, kde sú koníky, ale Blue Moon tu nie je. Ideme naspäť. Snaď už by to mohlo byť toto, to sme naozaj od toho boli iba 2 minútky autom. Tak uvidíme, či objavíme niečo nové, alebo je toto už naozaj miesto, kde smerujeme. Láska, s tebou sa vždy stratím, ale aj nájdem. Takže super. Aj mám sa kývoj.
Toto milujem na Hurgade a na Egypte, ako vidíte. Je tu Ramadan Karim pre všetkých moslimov, čiže niečo ako šťastný Ramadan. A tuto máte Happy Easter, čiže veselú Veľkú noc. Karimko, si pozrel? Pekný je? Kúpime? Áno, si ho kúpi, keby tínedžer? No dobre. Ako vždy, biznis, biznis. Zdravím z tohto nádherného miesta. Naozaj sa veľmi teším, keď mám príležitosť tu byť. Ak niekedy budete v Hurgade, myslím, že majú otvorené. Pozriem to na internete, hodím vám to tu do videa. Pár hodín v týždni, kedy sa sem dá prísť. Samozrejme, dá sa ich podporiť aj na diaľku nejakým tým finančným príspevkom. Myslím, že robia naozaj kus dobrej práce. You will eat it, he put vanilla inside, it's not chocolate, and cover with white chocolate. You like white chocolate, you don't like white chocolate? I mean, it's okay. It's okay? Yes. And you? Čo si vybereš, zlatičko? Vy už ste hneď pri lízatkách, že? Tie tu mali aj minule. A tie zajačiky sú krásne, veľké. Čo mi to nezaostruje. Áno, teraz to vidíte. Áno. Toto je také šikovné egyptské dievčatko, ktorej profil vám dám aj na Facebook a ona to takto sama robí a vyrába a potom predáva na takýchto trhoch. And how old are you? 10. A má 10 rokov a volá sa Jasmína. Veľmi šikovná. Your favorite name, huh? Oh, wow. Majú tu aj takúto krásnu zeleninu. A aj rastlinky. Ideme pozrieť rastlinky. Majorant. Čo tu vidím? Metu. Aj muškatiky tu majú. Je tu vynimočná atmosféra. Naozaj sa tu o to všetci veľmi starajú. A chcela som sa dotknúť dneska aj témy, ako je to teda s Egypťanmi a zvieratkami. No, toto není úplne nejaká šťastná story, ale zlepšuje sa to. To je dôležité, pretože oni tých domácich miláčikov, ako máme my v Európe, až tak veľmi nemávajú. Keď tak skôr mačičky, alebo nejaké andulky, alebo takéto vtáčiky, to som videla na balkónoch, že niekto má mačičky samozrejme vnútri, ale pokiaľ ide napríklad o psíkov, ktoré sú také veľmi obľúbené v Európe, tak tu sa až také obľúbe ako domáci maznačikovi netešia, pretože moslimovia veria, že dom, v ktorom sú psíky, nenavštevujú anjeli. No a tým pádom veľa ľudí sa naozaj psom vyhýba vo svojej domácnosti, keď tak ich používajú ako strážne psi vonku na dvore alebo na stráženie nejakého dobytku a tak podobne. Ale teda domov
a do svojej postele ešte nebodaj, alebo do kuchyne ich nevolajú. Ale mladí ľudia vidia, ako to je s Európanmi, ako to máme my, aj mnohí si berú Európanky. Takže už v tých domácnostiach modernejších nájdete aj maznačikov, nájdete samozrejme aj v Hurgade, ale aj v iných mestách Egypta aj možnosti nákupu, či už nejakých doplnkov pre zvieratka doma, alebo jedla, sú tu veterinárne kliniky, ako vidíte aj tu, aj útulok pre zvieratka opustené, choré, aj sa tu oni starajú zdravotne. Takže trošku sa to zlepšuje, ale najmä v tých vidieckých častiach Egypta ešte stále je možné vidieť aj zlé zaobchádzanie so zvieratkami, najmä s tými, ktoré sú vlastne pre nich najpotrebnejšie, ako sú napríklad somáriky, koníky a tak. A to teda vždy boli aj mňa. Keď také niečo vidím, takže nám zostáva jediné dúfať, že sa to zmení. Čo ty si prechladnutá? Nádherné. Adamko, poď, somáriky. Poď, kerime to ajde. Áno. Somáriky, poďte pozrieť. To sú psíky. Pietnica. Da? Priamo. Tak nakoniec sme kúpili takýto krásny hrnček na kávu. No, už sa mi balí. A potom... A ešte máme aj takéto. Kleopatra, to je pre mňa voňavka. Vanila, to som si kúpila ešte navyše, ale toto je Mohamed Ramses. A majú inak novo otvorený obchod na Maríne v Hurgade, takže pôjdeme sa aj tam pozrieť. Knižky a hračky, to je jasné, že tu sa zdržali zase naši chalani. Nakoniec si kúpili taký box drevených kociek. Mohamed mi práve kúpil dve krásne kabelky, ukážem vám. Jedna je takáto. Handmade. A druhá je takáto. Mohamed ich zase pracuje. Ako vždy. Čau. A my tu podaktori s kávičkou, chalani s fantou a takto si to tu ja užívam. Inak si nemyslíte, že to robím teraz na schvál pred Mohamedom, že tu pijem kávu a že mu to vadí. Nie, vôbec mu to nevadí, je s tým veľmi OK, takže... No a už aj telefón je. A toto je takýto krásny výhľad. Toto je ideál pod stromami. Krása. To sú psíky, ktoré tu len tak behajú, ale oni tu nechávajú behať iba takých, ktorí neútočia, ktorí sú zvyknutí na ľudí. Krásne prostredie. Škoda, že tu nie je reštaurácia. Toto sme kúpili od takých podnikavých dvoch malých, možno 6-ročných Egypťaniek, ktoré prišli s tým, že
Toto je vlastne na kľúče, to je symbol Ramadánu. Asi to robila ich maminka alebo oni. A dobehli s tým, že za 25 poundov, tak sme kúpili, Adamko si vybral červené a za 50. Čiže za 1 euro, aspoň takto sme ich trošku podporili. Už sú 4 hodiny, veľkonočný trh sa zatvoril a my odchádzame domov. Bol to naozaj príjemne strávený deň, alebo teda popoludnie. Veľmi sme si to užili. Ja som si kúpila krásne vecičky a zároveň mám dobrý pocit z toho, že sme aj podporili dobrú vec. Chalani tiež majú nejakých pár drobností, takže všetci sme spokojní. Jedine teda chudák Mohamed, ten nemohol jesť, piť nič, ale aj ten má aspoň malý parfémik. Takže verím, že to pôjde na dobrú vec, na zvieratka, ktoré to potrebujú. No a zároveň dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, tak ocením každý like, komentár, zdieľanie. No a najviac sa budem tešiť, ak dáte odber môjmu YouTube, lebo to znamená, že sa uvidíme aj na budúce. A na to sa veľmi, veľmi teším. Takže s prianím ešte krásnych veľkonočných sviatkov. Pozdravujeme z Hurgady a tešíme sa na budúce. Dovidenia.